Vítajte pri našom novom videu. Znovu máme pre vás pripravené krátke predstavenie skvelej novinky, tentoraz v podobe elegantného a kompaktného bezdrôtového streamovacieho zosilňovača Marantz model M1. Ultrakompaktný, všestranný a vysoko výkonný model M1 bol navrhnutý tak, aby ponúkal skvelý zvuk zo širokého spektra streamovacích hudobných služieb. Vďaka analogovým a digitálnym vstupom ho možno pripojiť aj k fyzickým zdrojom hudby a k televízoru. Flexibilita a minimalistický dizajn výrobku spolu s komplexným súborom funkcií majú zaručiť, že model M1 osloví začínajúcich fanúšikov hi-fi, ako aj skúsených audiofilov. Poďme sa teraz pozrieť dovnútra a rozbaliť samotné zariadenie. Nakoľko sa jedná o kompaktné zariadenie, dorazilo nám k takejto malej, elegantnej krabici, respektíve v balení. Samotné zariadenie sa vyhotovuje len v čiernom farebnom prevedení. Tu v zadnej časti môžeme ešte vidieť všetky služby, ktoré samotné zariadenie podporuje, vrátane multiroomovej služby HEOS, pomocou ktorej ovládate kompletné zariadenie, plus podpora formátov. Poďme sa pozrieť dovnútra. Dobre, v balení samozrejme sa nachádzajú brožúrky, kde nájdete návod k zariadeniu, napájací kábel a samotný zosilňovač. No, tu ešte prekvapenie, v balení sa nachádza aj prepojovací digitálny optický kábel vhodný napríklad k televízoru. Poďme sa pozrieť bližšie na konštrukciu zariadenia. V prednej časti sa nachádza elegantné logo a hlavné ovládacie prvky ako ovládanie hlasitosti, play, pause. V spodnej časti je LED dióda, tá zobrazuje stav, v akom sa nachádza, či je pripojený na sieť a podobne. V spodnej časti je možnosť uchytenia na stenu, nakoľko sa jedná o kompaktné zariadenie, môžete ho mať umiestnené aj tak, že ho zavesíte na stenu. V zadnej časti, čo sa týka konektivity, samozrejme hlavné napájanie, z ľavej strany reproduktorové výstupy pre jeden pár reproduktorov, prípadne konfiguráciu 2.1, nakoľko môžete pripojiť aj subwoofer. Ďalej je tu jeden analogový vstup na pripojenie napríklad CD prehrávača. Ďalej konektivita sieťová je samozrejme pomocou Wi-Fi, Bluetooth alebo LAN pripojenia k vášmu routeru alebo switchu. Ďalej môžete prehrávať hudbu a obsah z USB, flash disku alebo hard disku, konektivita HDMI, EARC, vďaka čomu je plne kompatibilné toto zariadenie s televíziou. Vďaka tomuto sa aj synchronizuje, čiže všetky ovládacie prvky sú synchronizované s televíziou ako ovládanie hlasitosti, zapnutie, vypnutie zariadenia. Digitálny optický vstup na zvenenie samostatne ešte audia, či už z televízoru, alebo ešte tým pádom z ďalšieho multimediálneho prehrávača. Samotný zosilňovač má výkon, ktorý vyhovuje širokej škále reproduktorov s impedanciou 4 až 16 ohmov, od kompaktných konštrukcií až po rozmerné veže, alebo dokonca stropné či nástenné reproduktory. Ponúka zosilnenie 2x100 W do 8 ohmov alebo 2x125 W do 4 ohmov na výstupe v stereo zapojení s nízkym skreslením iba 0,05% cez digitálne vstupy. V prípade potreby môžete pridať aktívny subwoofer a vychutnať si 2.1 kanálové domáce kino. Pomocou aplikácie HEOS získate prístup ku všetkým hudobným službám dostupným na tejto platforme. Už čoskoro bude dostupná aj aktualizácia pre podporu Tidal Connect a Roon Ready. Okrem HEOS je podporovaný aj Bluetooth, Spotify Connect či AirPlay 2, čím zabezpečuje široký rozsah bezdrôtového prenosu hudby pre takmer akýkoľvek obsah, takmer z akéhokoľvek zariadenia. Zvuk môžete prehrávať dokonca aj z lokálneho prípojného disku cez USB. Novinku môžete otestovať už aj v našich predajniach BizAudio v Bratislave, Banskej Bystrici a Košiciach. Tešíme sa na vašu návštevu.